Po 11 rokoch, ktoré uplynuli odvtedy, keď sa ujal moci premiér Robert Fico, požiadal zástupcov škôl a školských úradov Prešovského kraja, aby žiakom základných a stredných škôl vysvetlil, v čom je nebezpečenstvo korupcie. Citujem. Musíme im dostať do hlavy, že korupcia je zlá, že korupciu treba odsúdiť na každej úrovni a že keď sa s korupciou stretnú, treba ju odsúdiť a odmietnúť, povedal Robert Fico. Akurát, že teda hovorí to, čo sám nerobí, že mal už veľakrát šancu niečo v tej veci. Ja som bol tak proti korupcii, keby mi zaplatili. Toto netreba zľahčovať, toto je veľmi, veľmi vážna téma. Tisíce rokov existuje na tomto svete korupcia. Konečne nastal deň, že vystúpil ten správny človek a všetci sa tešia, že bude zlikvidovaná. A ja viem, ako na to. Pretože treba, aby si zavolal spolubojovníkov, s ktorými bojoval už proti korupcii, Mečiara, Slota, 4 roky bojovali proti korupcii. Áno, a nakoniec jeden z nich odišiel iba s korzičkou do Trenčianskej tepli. Pamätáte sa? Nič. Keby nebol našiel v tej igelitke nejaké drobné, nemá ani tú vilu Elektra, ani by nemal čo dojiť, lebo nemal by ovce. Viete? A Janko Slota zase, však on nič nebolo jeho. Ani ten dom v Chorvátsku, ani jachta, lietadlo, ani auto. Takže spolu s nimi by sa mal spojiť. To je prvý bod, ktorý musí urobiť. Nestráš. Potom treba všetkých tých dôstojníkov, ktorých povýši, lebo to musia robiť kapacity, áno? A treba si zapamätať, rozkaz je viac ako zákon. A pod týmto heslom sa musia spojiť ako plukovník Fico, plukovník Jahnátek, proste celá táto záložná elita a bojovať proti korupcii každý deň. Mali by napríklad navštíviť aj tí, čo stavajú tie diaľnice, už vyše 30 rokov to bude trvať. A tak bojujú proti korupcii, že to ani nedokončia. Nemajú kedy tú diaľnicu zastávať. Áno, treba... No, neviem, či treba sa obrátiť, jak dovolíš, a toto ja asi pol hodinu. Máš predklad, Môžem si odskončiť. A dones nejaké peniaze. No, skrátka, napríklad osloviť všetkých vedúcich stavebných úradov. Všimnite si, čo tu všetko postavili, lebo si nemali to kedy skontrolovať. Bojujú proti korupcii. Napríklad, áno. Na čo tí študenti by išli do ulic? To je vyriešené toto. A nemalo to byť, by to byť na úrade vlády. Tam síce už založili ten folklórny súbor antikorupčný. Toto musí byť v Bonaparte. To musí byť symbol antikorupcie. No, čiže tam sa treba opevniť a odtiaľ treba bojovať proti korupcii. Držíme palce. Keď oni za tento pozerajú, oni to urobia. Neskačte mu do reči. Ale ja som nedokončil. No. A treba osloviť kapacity. Treba osloviť ľudí, ktorí sa osvedčili, že napríklad riadia súčasne ministerstvo obrany, ministerstvo školstva, ministerstvo pôdohospodárstva a ešte aj vlaky. Kapitán, daj sa do toho. Myslím, kapitána Danka. Vyrieši to. No, ja vieš, za tento tvoj príhovor by som ti rada dala bombonieru, len neviem, že či to nebude korupčné. Bude. Pretože predsa pán Kaliňák jasne povedal, a to je najlepší minister vnútra, to povedal Fico, nie? Čiže asi to bude pravda. No, a povedal, že u nás preto nie sú trestaní ľudia na vysokých miestach, lebo neexistuje korupcia. Ale aj tak treba proti nej bojovať. Bojovali sme aj proti migrantom, aj keď nechceli prísť. A vyhrali sme. Áno. Ja si... A dá sa to. Ja si pamätám ešte, keď som viedol túto televíziu, áno, a mali sme takú reality show, že Vyvolení. A tam prišli takí rôzni zástupcovia, aj cirkvi dokonca, a vyčítali mi, že sa tam ľudia sprchujú nahý. Mal som čo robiť, aby som kde im vysvetlil... Sprchovali? Pod sprchou, no. No dobré, ale túto v televízii. Samozrejme, áno, tam v tom reality show. Tak ja som mal čo robiť, aby som mu vysvetlil, že sú len zriedka, okamihy, keď
sa človek sprchuje oblečený. No. A napriek tomu ma nejaký brat Ján, tak sa myslím volal, vyobcoval z tej svojej cirkvi. Napriek tomu, že som tam nikdy nebol. Viete, že ako keby vás niekto vyhodil z miestnosti, v ktorej nie ste. To je úžasné. Takže dá sa to. Ja využívam právo, že to tu moderujem už dosť. Žiadna iná téma už nebude, len toto. Posledná poznámka. Neviem, či ste počúvali ten prejav, ale tam, keď sa pán premiér pomýlil, povedal aj pravdu. Lebo on chcel povedať, budeme spájať prevenciu s represiou. A povedal, budeme spájať prevenciu s korupciou. Nech sa páči, Milanko, hovor. Ja už som to chcel uzavrieť. Ale nebudem... Nie, nemôžem to uzavrieť, lebo vidím, že ešte stále máš slinu. Zabudol som na vodnej elektrárne. Tí tiež bojujú proti korupcii, pretože stavajú tie vodné elektrárne tam, kde nehrozia povodne. Zastavili vodu, zastavili ryby. Oni zastavia aj tú korupciu. Treba im dôverovať. Z hrona už sú len také močiare na pokračovanie. Ale boj proti korupcii treba. Dobre. A poďme aj do zvieracej ríši. Viete, to je ako keby vlk bojoval za vegetariánstvo. Alebo divá svinia, keby vysvetľovala, aké je dôležité udržiavať hygienu chrupu. Rozumiete? Treba. No a mám ešte... Už nie. Ak už nemáš nič k poľnohospodárstvu, by som len na záver povedal, že mi to ten boj proti korupcii mi pripadá, ako bol voľakedy boj za mier. Je to ušlachtilé a nikomu to neublíži. Ja som... No. Mne už dosť...